Ahoj Marika, chcela som ti povedať, že idem do Chorvátska, nebudem mať čas sa prísť k tebe farbiť. V drogérii idem, dáku dobrú farbu nájdem. V drogérii teta odporúčala Žaneta paletku čiernu. Lacné sú paletky, ten typ od Žanetky chcem rozhodne využiť. Platím 3,50, u teba to stojí Mailand, akciu využijem. Dáke euríčko ušetrím a na dovolenke to prejem a prepijem. Volá mi klientka, že chytila paletka riadne natmavo a je zúfalá, tak toto nechcela. Čo má robiť? To nemyslí vážne, termín má o 2 týždne a už sa farbí. Doma zadarmo, všetko to nadarmo, aj tak ku mne musí prísť. Čiernej na blond, ja nie som James Bond, ale ja dám to. Z čiernej na blond, kto má na to fond, asi ja dám to. Opraviť tú hrôzu, robí si zo mňa kozu. Opakovanie. Darmo jej vravím, že len ja ju nafarbím ako kráľovnú. Repigmentuj a potom tónuj. Najprv čisti, potom zosvetľuj a potom tónuj. V čiernej na blond, ja nie som James Bond, ale ja dám to. Z čiernej na blond, kto má na to fond, asi ja dám to. Neutralizácia, kolorimetria, farby, peroxidy, melíre, diagnostika, farebný kruh, farebný kúpeľ. Z čiernej na blond, ja nie som James Bond, ale ja dám to. Z čiernej na blond, kto má na to fond, asi ja dám to. Z čiernej na blond, ja nie som James Bond, ale ja dám to. Z čiernej na blond, kto má na to fond, asi ja dám to.